Vynikajúco, je to radosť pozerať na jeho jazdu, pravá, technicky perfektná, bojovná jazda. To, čo mu jeho bubina technicky dovolí, to využíva na plnej obratky. Prečo to nasadenie o finále iné ako v tých rozjazdách, čo sme pozerali v tých troch sériách, finále je finále a tam už sa ide tak, ako dokáže jazdec. Áno, krásna zátačka 50 cestuje. Jeho veku a s takou buginou pre juniorov, ona síce má oveľa kilogramov menej, ako hovoria technické predpisy, ale predsa len je neporovnateľné. Voláme na štart na trojky, to sú tie najmenšie cestovné autá, nech sa pripravujú na lodník a finále Caraca. Tak aj to je školská počúvanie. Tak to je už. Je to nepredstaviteľná škola. Najväčšieho favorita pretekov, čo všetko dosiaľ, čo išiel, všetko vyhral. A teraz vypadol vo finále jazde z prvého miesta. No predstavte si, nenormálna smola. Niečo, nevieme, čo tam stalo. Niečo predne kolečko záves, či niekde prenkol, alebo sa to len tak, že to uletelo do